točíme. Počkaj. Ale vieš čo, na poskete je na vode, lebo vymyslí. Trošku poskete je. To je dobré. To sa mi veľmi nepáči. Jodí. Treba vyskúšať, keď nie je to tvoje tvoje. Alebo ja. Neposkakuje. Poskakuje, keď nie je vyskúšať, to poskakuje. Ajde. Pýtne sa tým uličkami, tam, na ten druhý kýt. Budú vlny pozor. Tak jadená, keď tam je, či čo? Po tých uličkách, keď ohne beháš. Sranda to je. Toto mi to vieš, po tých cestičkách, tam. Také to úzke, je to tam? Ide vlna, počkáme. Odnesi ho. Opa! Ej, skoro. Vydrž! Ideme vyskúšať polonáchyst. O, v pohode to ide. Už je teplo, veríte. Ako chceli. Krasno! Je riadne, to sú. Nemusíš sa báť, však ide riadne. Aha, ide. Ide až bez sa, teraz. Ide až bez sa, takto. Nechom ho vypáli. Ja by som vypáli. Dobre, už aj stačí mi šlo, hm? Kamerovať. Fotiť, fotiť môžeš.